Vitajte pri podcaste Bezpečne z AI, ktorý vám prináša spoločnosť Besoft. Ponúkame aktuálne témy z BOZP, vysvetlené jasne a moderne, s využitím umelej inteligencie. Získajte praktické rady a pohľad na technológie meniace svet bezpečnosti práce. Viac informácií a našu odbornú aplikáciu Besoft Online nájdete na www.besoft.sk. Poďme na to! Vítajte pri ďalšom ponore do dôležitej témy. Dnes sa pozrieme na osobné ochranné pracovné prostriedky, známe ako OOPP. Áno, téma, ktorá je absolútne kľúčová pre každú firmu. Presne. Nejde len o nejakú byrokratickú povinnosť však. Má to priamy dopad na bezpečnosť, zdravie ľudí a vlastne aj na to, ako firma funguje. Určite, je to investícia. Investícia do zníženia rizík, úrazov, absencií. Budeme vychádzať z platného nariadenia vlády a súvisiacich materiálov. Cieľom je prejsť si tie najdôležitejšie zásady poskytovania a používania OOPP. Poďme na to. Takže začníme úplne od základu. Čo presne sú tie OOPP? No, sú to v podstate všetky prostriedky, ktoré človek pri práci nosí, drží alebo nejako inak používa, aby sa chránil. Čiže klasika prilby, rukavice, okuliare? Áno, presne. Prilby, rukavice, ochranné okuliare, respirátory, ale aj špeciálna obuv alebo ochranný odev. A je dôležité ich odlíšiť od bežného pracovného oblečenia. Však montérky nie sú vždy OOP. Správne. Bežný pracovný odev alebo uniforma sem nepatria, pokiaľ nemajú špecifickú ochrannú funkciu. Povedme, ak sú montérky z nehodľavého materiálu, tak už áno. Alebo ak ide o odev, ktorý sa pri práci extrémne špiní či opotrebová. Rozumiem. A poskytujú sa vtedy, keď sa riziko nedá odstrániť inak? Presne tak. Ak technické alebo organizačné opatrenia nestačia, nastupujú OOP ako posledná línia obrany. A musia byť naozaj funkčné. Musia byť účinné proti tým konkrétnym rizikám, ktoré na pracovisku sú. Musia zodpovedať podmienkam, vyhovovať aj ergonomicky, zdravotne, proste musia dobre sedieť a nesmú prekážať. Čiže musia byť pohodlné, aby ich ľudia naozaj nosili. Áno. A ak treba kombinovať viacero typov, povedzme prilbu a štít, musia byť kompatibilné. Nesmú si navzájom zavadzať. Jasné. A kto všetko má na mňa nárok? Len tí priamo pri strojoch? Tak primárne zamestnanci, ktorí sú pri práci vystavení rizikám. Ale nárok majú aj vedúci, ak sa pohybujú po takýchto miestach. Aj keď tam priamo nepracujú? Áno. A dokonca aj návštevy. Ak niekto vstúpi do výroby, kde je hluk alebo riziko pádu predmetu, mal by dostať minimálne základnú ochranu. A čo ak na stavbe robia ľudia z viacerých firiem? Tam platí, že každému poskytuje OOPP svoj zamestnávateľ, pokiaľ sa teda tie firmy nedohodnú inak, písomne. Dobre, poďme teraz na povinnosti zamestnávateľa. Čo všetko musí firma zabezpečiť? Základom všetkého je posúdenie rizík, zistiť, čo komu hrozí a kde. Bez toho to nejde? Bez toho nie. Na základe toho potom musí vypracovať zoznam, aké konkrétne OOPP poskytne pre ktoré práce a profesie. A tieto OOPP musí dať zamestnancom bezplatne. Bezplatne, to je dôležité. Určite. A nestačí ich len dať, musí sa starať aj o ich údržbu, čiže čistenie, opravy, výmena, ak už doslúžili. Aj kontrolovať, či sú v poriadku. Áno, pravidelne kontrolovať funkčnosť. A samozrejme, musí zamestnancov zrozumiteľne oboznámiť s rizikami a naučiť ich, ako tie OOPP správne používať. Nestačí len povedať, tu máš prilbu, nos ju. Presne. Niekedy je potrebný aj praktický nácvik, napríklad pri práci vo výškach. A ešte jedna vec, hygiena. Ak jeden kus používa viac ľudí, čo by malo byť výnimočné, treba zabezpečiť, aby to bolo hygienické. Rozumiem. Ale ochrana nie je len na zamestnávateľovi. Čo musia robiť zamestnanci? No, ich hlavnou povinnosťou je pridelené OOPP naozaj používať. A to správne, podľa pokynov a počas celej doby, kým trvá to nebezpečenstvo. Čiže nielen keď sa šéf pozerá? Presne. Musia sa o ne aj starať, chrániť ich pred poškodením a ak zistia nejaký problém, poškodenie, stratu funkčnosti, musia to hneď nahlásiť. A čo ak to neurobia? Ak ich nebudú nosiť? Tak to sa považuje za porušenie pracovnej disciplíny so všetkými dôsledkami. Po skončení práce ich zvyčajne treba vrátiť alebo odložiť na určené miesto. Prejdime k výberu. Ako firma vie, že vyberá naozaj dobrú a vhodnú ochranu? Predpokladám, že to nie je len o cene. Určite nie. OOPP musia spĺňať požiadavky predpisov a technických noriem. Musia mať certifikáciu, označenie CE. A musia byť vybranie presne pre to riziko, ktoré bolo zvistené. Takže existujú nejaké kritériá?
Áno, napríklad pri výbere príľby sa sleduje odolnosť proti nárazu, prerázeniu možno elektrická izolácia, odolnosť voči teplu, bočná túhosť. Pre každý typ OOP sú špecifické kritéria. A čo kontroly? Stačí vizuálna pred použitím? Pri bežných áno, ale pre niektoré špeciálne typy, ako napríklad dielektrické rukavice pre elektrikárov alebo prostriedky proti pádu z výšky, sú predpísané pravidelné odborné kontroly a skúšky. Tam ide naozaj o život. Čiže ak nevyhovujú, musia sa hneď vyradiť. Okamžite. Žiadne ešte to vydrží. Zaznelo tu ešte označovanie a hygiena. Áno, OOPP môžu byť označené, napríklad logom firmy, ale nesmie to znížiť ich ochrannú funkciu. A čo sa týka hygieny, okrem OOP zamestnávateľ poskytuje aj umývacie, čistiace, prípadne dezinfekčné prostriedky podľa miery znečistenia pri práci. Dobre, skúsme to zhrnúť. Čo je ten najdôležitejší odkaz? Asi to, že OOPP sú nevyhnutnou súčasťou bezpečnosti tam, kde rizika pretrvávajú. Je to naozaj systém, zamestnávateľ musí správne vybrať, poskytnúť, udržiavať a školiť. A zamestnanec musí byť zodpovedný a používať ich správne a vždy. Presne tak. Je to spoločná zodpovednosť. A cieľ je jasný. Chrániť zdravie. To najcennejšie, čo máme. Bez debaty. Mám tu ešte jednu myšlienku na záver. Keď si človek uvedomí, aké detailné kritéria platia pre výber obyčajnej prielby, odolnosť, izolácia, pevnosť, nenapadne nám potom otázka, aké skryté riziká môžu byť aj v prostrediach, ktoré považujeme za bezpečné? Riziká, ktoré si bežne nevšímame a ktoré by si možno tiež vyžadovali nejakú formu ochrany, na ktorou sme doteraz ani neuvažovali? Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu Bezpečne s AI, kde kombinujeme odbornosť s modernými technológiami. Ak vás naše témy zaujali, nezabudnite si nás odoberať a sledovať, aby vám neunikli žiadne nové informácie z oblasti BOZP. Viac sa dozviete na www.besoft.sk, kde nájdete aj našu odbornú aplikáciu Besoft Online. Tešíme sa na vás v ďalšej epizóde.